Pozdravujem všetkých priateľov islamu, všetkých bratov a sestry. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dnes by som chcel ozrejmiť, čo to znamená Allahu Akbar. Nie je to žiadny bojový pokrik a nie je to ani heslo kriminálnikov, ako si možno niektorí ľudia myslia. Allahu Akbar možno niektorí ľudia prekladajú ako Boh je veľký, ale ani to nie je tak celkom presný preklad. Doslovný preklad Allahu Akbar môžeme preložiť ako Boh je väčší, čo dáva silnejší dôraz na Božiu veľkoleposť, kde vyjadrujeme, že Boh je väčší ako čokoľvek, čo poznáme a čokoľvek, čo existuje. Na záver by som chcel upresniť, že slovo Allah nie je meno, ale v preklade z arabského jazyka do slovenčiny znamená Boh. Dokonca aj arabskí kresťania, ak chcú povedať Boh, tak povedia Allah. Allahu Akbar. Boh je väčší.